Ako spraviť z národnej diaľničnej spoločnosti modernú a efektívnu firmu? Predovšetkým vďaka digitalizácii procesov, o tom sa budeme dnes rozprávať v podcaste Národnej diaľničnej spoločnosti Po diaľnici a spoločnosť mi bude dnes robiť náš exkluzívny hosť, predseda predstavenstva a generálny riaditeľ Vladimír Jacko. Vítajte pri počúvaní. Dobrý deň, pán riaditeľ. Ja som veľmi rada, že ste si vo svojom mimoriadne preplnenom kalendári našli čas aj na to, aby ste navštívili náš podcast a boli hosťom nášho podcastu Po diaľnici. Veľmi sa teším, že ste dnes prišli, pretože dnes to bude taká vizionárska debata. Budeme sa rozprávať o budúcnosti, možno, že ani nie tak veľmi ďalekej, a čo všetko môže nastať v Národnej diaľničnej spoločnosti, aké zmeny ju možno, že čakajú. O tom sa dnes budeme s vami rozprávať. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Poďme teda pekne po poriadku. Vy už ste v Národnej diaľničnej spoločnosti nejaký ten piatok, ale keď sa tak vrátime do obdobia, kedy ste nastúpili na post generálneho riaditeľa a predsedu predstavenstva, aká to bola doba? Ďakujem za prvú otázku, predpokladám, že prídu ďalšie, ale priznám sa, že išiel som do priestoru, ktorý bol pre mňa nepoznaný, lebo do príchodu do Národnej diaľničnej spoločnosti som pracoval v súkromnom sektore. Je to moja prvá stáž v spoločnosti, ktorá má štátny charakter a spravuje verejné financie, takže bol som aj upozorňovaný, že to nebude jednoduché, že tých bariér bude viac, než si viem predstaviť, a priznám sa, že začiatok bol náramne ťažký. Strebať to množstvo informácií, ktoré tu je od ekonomiky, investovania, prevádzkových vecí a ďalších právnych vecí, ktoré sa tu diali aj z minulosti, naozaj zaberalo mi strašne veľa času. Trávil som, a nie len som trávil, aj trávim, ja keď som v bratislavskom office, tak vlastne prichádzam do práce o 7:30 a končím najskôr o 9:00, ale tie prvé mesiace som končil o 10:00, pol 11:00 večer. Snažil som urobiť zo seba nejakú špongiu, aby som nasal tých informácií čo najviac, aby som sa čo najrýchlejšie zorientoval. A ono to asi malo svoj význam, lebo aj keď som si myslel po 3 mesiacoch, že už nejaké tie informácie mám, dnes po 2 rokoch chápem, že to bol úplne taký, že to boli bazálne informácie, na ktoré som sa mohol akurát tak odraziť, kde chceme ísť. Priznám sa, že prvé, čo ma sklamalo v tejto spoločnosti, bola veľmi zlá komunikácia, interná komunikácia, kde spoločnosť je rozdelená na nejaké úseky a každý ten úsek sa tváril ako nejaká samostatná spoločnosť. A to je to, čo v moderných firmách už nemôže fungovať. Mám jeden taký slogan aj v svojom CVčku, že kde nie je tímová práca, nie je dôvod na trvalý úspech. A mne ešte aj dodnes chýba, nehovorím, že sa nepohli veci, ale dodnes mi ešte chýba taký pohľad tímového ducha, že máme dres NDS, oranžová, biela, šedá, a za tento tím hráme. Neraz sa mi stávalo v minulosti aj na štatutárnych kontrolných dňoch, kde naši kolegovia z rôznych útvarov si vymieniali svoje stanoviska pred zhotoviteľom, pred treťou stranou, pred druhou stranou, a to boli veci pre mňa absolútne nepriateľné. Priznám sa, že som musel urobiť to, že som prerušil štatutárny kontrolný deň, požiadal som o priestor od zhotoviteľa na 10 minút a museli sme si trošku dôraznejšie tieto veci vysvetliť v rámci NDS. Stalo sa mi to potom ešte druhýkrát asi o 2 mesiace a odvtedy nie. My, keď ideme jednať s partnerom, komunikovať s partnerom, tak musíme mať jednotné stanoviska. To, že v danom momente nemusím s niečím súhlasiť, to je v poriadku, lebo nemôžeme mať všetci rovnaký názor, ale veci si treba odkomunikovať mimo prostredia, kde sedí náš partner. Proste my sme otvárali naše slabé stránky a všetci naši partneri vedeli, kde sa môžu hýbať a ako nás môžu zneužívať a kde sú naše citlivé miesta, aby nás zranili. Možno, že aj pre také trošku vnesenie našich poslucháčov a divákov, že o čom sa teda rozprávame, tak v podstate
činnosť Národnej diaľničnej spoločnosti je rozdelená na viacero úsekov. Je to úsek prevádzkový, investičný, úsek spoplatnenia a teda IT. A potom je to samozrejme ten finančný úsek. Čiže hovoríme vlastne o tom, že tieto jednotlivé časti musia spolu kooperovať a nemôžeme sa tváriť, že sme firma vo firme a teraz stať na tých barikádach a vlastne bojovať v podstate jeden proti druhému, čo teda nedáva zmysel. No presne tak, keby to bolo reálne možné, tak vlastne nepotrebujeme žiadne úseky, stačí jedno vedúceho pracovníka a všetci musia robiť. Ale tých úloh je strašne veľa, preto aj v rôznych iných firmách sú tie rôzne úrovne riadenia, aby tie úlohy boli delegované, distribuované tak, aby tie menšie týmy pracovali na tom, aby sa dosiahol nejaký celofiremný úspech. Pán riaditeľ, nie je žiadnym tajomstvom, že vy máte skúsenosti aj zo zahraničia, z Spojených štátov amerických, pôsobili ste tam istý čas. Niekedy vznikajú také možno, že mylné predstavy verejnosti, že šéfom NDS by mal byť stavbár, ale možno, že práve naopak, že mal by to byť skúsený manažér, niekedy až dokonca krízový manažér, pretože v tej spoločnosti je veľa problémov, ktoré treba naozaj riešiť. Beriete si niekedy takú inšpiráciu aj práve z toho zahraničia, ako to fungovalo tam? No určite. Každý manažér, ktorý už niečo preskakal, ak nevyužíva svoje poznatky z minulosti, tak vlastne ide zlou cestou. Ja som mal tú možnosť v živote, že vždy ma to niekde zavialo tak, že do akého priestoru som sa dostal, to bola nová motivácia, alebo úplne nový priestor, nový záber. A tá multifunkčnosť, ktorá sa mi za niekoľko rokov naskladala, dnes sa snažím pretaviť do nejakých riešení, návrhov a posúvania aj Národnej diaľničnej spoločnosti niekde dopredu. Áno, Amerika úplne iný typ biznisu ako v Európe, ale pomohlo mi to tak, že viete, my sa tvárime tu na Slovensku, že všetko vieme, máme tu strašne dnes veľa múdrych ľudí, čo všetko vedia, ale za nimi nie je žiadna ani ekonomická, ani právnická, ani manažerská stopa. To znamená, ľudia veľa rozprávajú, ale tí, čo veľa rozprávajú, nemajú času robiť. A to je taký základné motto toho, že už by sme mali presne rozprávať a konečne začať robiť, lebo slovenský národ bol považovaný za pracujúci národ. Jeden nemenný človek z Poľskej republiky v rámci našich pracovných rokovaní sa ma pýta, že pán riaditeľ, čo sa stalo s tým slovenským pracovným národom? A ja hovorím, my už nepotrebujeme pracovať, my potrebujeme študovať a riešiť, tak sa zasmial. Ale je to skutočne pravda, my dokážeme tráviť nad nezmyslami 80% nášho života a toto bolo na začiatku aj v NDS. A snažím sa to pretaviť do nejakej zmeny, aby sme to otočili, aby sme sa venovali tým 20% zásadných vecí, ktoré potrebujeme riešiť a tých 80% sa dorieši samo. Nazval som to zo začiatku, že žiarovkový manažment, lebo aj žiarovka na výstupe, teda wolframová žiarovka má na výstupe dva druhy energií, tepelná a svetelná. A tepelná je plus minus 80% a svetelná 20%. Ale nikto si v minulosti nekúpal žiarovku preto, aby urobil teplo v priestore. Každý kúpil tú žiarovku preto, aby mal svetlo. Tak toto je to motto, že aj my musíme robiť v NDS-ke to svetlo. A svetlo možno aj dokonca na konci tunela. To už možno, že aj čoskoro. Poďme teda pekne bod po bode, pretože už sme to tu načrtli, že ambíciou je trošku zmeniť tú skostnatelosť Národnej diaľničnej spoločnosti a k tomu nám, a možno, že aj také nové prvky vniesť do firmy a k tomu nám má veľmi napomôcť vízia spoločnosti. Je to niečo, čo vo firme nebolo. Prišlo to v podstate ako taký pekný, čerstvý, nový vietor s vami a hneď prvým bodom tej vízie je nulová úrazovosť. Nulová úrazovosť našich ľudí, našich zamestnancov, ktorí sa starajú o diaľnice a rýchlostné cesty. Povedzte, pán riaditeľ, dá sa to dosiahnuť? Nie je to veľmi ambiciózny plán? Áno. Najprv na prvú časť otázky, prečo vízia, lebo v minulosti tu bolo mnoho možno, ale aj dobrých riešení, len žiaľ Bohu medializovali sa iba tie zlé, žiaľ Bohu, ale Národná diaľničná spoločnosť nevedela, kde chce ísť. Tak sme postavili tú víziu, ktorú sme odrokovali na dozornej rade. Bola táto vízia zobraná na vedomie a áno, prvý bod tejto vízie je bezpečnosť a hlavne našich zamestnancov.
A ak by toto nebol ambiciózny cieľ, tak si ho radšej nedávajme. Viete, keď si dáme cieľ, že zajtra si dám už iba 2 kávy, krátkodobé ciele, proste krátkodobé ciele si dávame každý z nás na každodennej úrovni, ale cieľ, bezpečnosť na prvom mieste, to som sa naučil v Spojených štátoch a naozaj to pre mňa sa stalo takým osobným životným krédom a ono ani nie tak na papieri, všaké smernice na to, aby nám to fungovalo, ale tá skutočná bezpečnosť, lebo pre mňa nie je nič dôležitejšie ako to, aby naši zamestnanci tak, ako prídu do práce, tak, aby aj z práce odchádzali. To znamená, aby ich privítali rodiny, aby sa stretli s manželkami, priateľkami, dcerami, deťmi a tak ďalej. Takže jednoznačne a myslím si, že sme sa v tejto veci pohli, lebo spolupracujeme aj s dopravnou políciou na rôznych projektoch a sledujeme si úrazovosť na mesačnej báze a tá úrazovosť nám ide dole. To znamená, neviem, či robíme úplne všetko dobre alebo najlepšie, lebo vždy ten priestor na zlepšovanie je, ale myslím si, že v tejto oblasti sa nám začína dariť a určite nepoľavím v tom, aby sme urobili všetko preto, aby naši ľudia, hlavne tí, ktorí sú v teréne, naozaj boli bezpeční. Neviem, či si posluchači vedia predstaviť situácie, že tí naši diaľničiari stoja a pri rýchlostiach nezodpovedných vodičov 160 km na diaľnici robia nejaký výkon prác. Je to extrémne nebezpečné a klobúk dole pred aj odvahou tých našich zamestnancov, že v tomto stave dokážu pracovať. Len naozaj na kompletnú ilustráciu, Národná diaľničná spoločnosť má 1900 zamestnancov, zaokrúhlime to takmer 2000, aby sa nám z toho lepšie počítalo. Naozaj 2/3 tohto počtu sú ľudia v teréne. Sú to naozaj tí diaľničiari v tých oranžových bundách, v reflexnom oblečení, ktorí sú na diaľniciach a rýchlostných cestách denne. Starajú sa, či už kosia, čistia kanalizácie, robia nejaké také tie operatívne výsprávky. A boli sme naozaj mnohokrát svedkami, že motoristi nejazdia úplne zodpovedne okolo nich a preto si asi teda tento plán zasluhuje miesto na prvom mieste v rámci vízie, pretože ako sa hovorí safety first. A musí nám naozaj záležať na tom, aby všetci zamestnanci, tak ako ráno, ako ste vypovedali, ako ráno prídu do práce, aby sa aj večer vrátili naspäť k svojim rodinám. Pretože práve oni sú tí, ktorí sa starajú naopak o to, aby sa ten motorista vrátil bezpečne do svojho cieľa alebo do svojho domova. Úplne súhlasím a v tejto aktivite nepoľavíme. Môžeme byť aj trošku konkrétnejší, že čo navyše alebo akú pridanú hodnotu. My sme už spomenuli, že teda spolupracujeme výrazne s dopravnou políciou, ktorá teda robí to, že meria rýchlosti, kontroluje, či sa naozaj dodržujú dopravné predpisy, či motoristi dodržujú dopravné značenie, rešpektujú ho. Ale čo z toho pohľadu NDS-ky? Ako sme my k tomuto pristúpili? Poviem také len 2 uhly pohľadov. Trošku tak úplne interne pracujeme na prerábaní tých našich schém, kde naši diaľničiari majú jasne nastavené, ako majú stať, ako majú mať otočené kolesa, ako majú pracovať v týchto priestoroch. A keďže jazdím ja po diaľniciach každý týždeň extrémne veľa kilometrov, tak sledujem tieto situácie, možno trošku viac ako predtým, ako to v skutočnom reálnom živote funguje. A zistil som, že tie naše schémy nie sú úplne ideálne. Nie sú ideálne v tom, že predtým, príklad takto poviem, koľko tých našich vozíkov s tými tzv. Šípkami už bolo rozbitých nezodpovednými vodičmi, lebo narazili do toho, ale nemuselo sa to stať, ak by naša schéma hovorila, že tie tzv. Ležiaci policajti, tie bumpery, ktorí tam sú, boli možno o 100 metrov alebo 150 metrov pred týmto vozíkom. To znamená, šofér, ktorý nezodpovedný číta nejakú SMS-ku, tak by ho to začalo po tej ceste hádzať, tak by pozrel, čo sa deje a stihne pred tým vozíkom otočiť dole. My to máme veľmi blízko. A jednoducho, kým sa spamätá, ten reakčný čas tohto vodiča je príliš krátky na to, aby buď zareagoval, by vytočil, alebo zabrzdil. To znamená, narazí to do našich vozíkov a zbytočné incidenty, chvála Bohu, že len o majetok ide a nejaké fatálne veci sa nám nestali, ale prečo neurobiť opatrenia k tomu, aby nedochádzalo aj ku škode na tomto hmotnom majetku. Ale čo je pre mňa dôležité, a tí, čo ma poznajú, vedia, že roky sa hýbem aj okolo hokeja. A to je aj moje druhé kredo životné, že nielen bezpečnosť, ale dávať priestor tým mladým ľuďom, mladej generácii. A v tomto
Po vnímaní bezpečnosti práce sme sa pustili aj do projektov edukovať deti. Sme sa zúčastnili krásnej akcie nedávno, 2 mesiace dozadu v Liptovskom Jáne. Trojdňová akcia, kde spolu s hasičským zborom a policajným zborom a NDSK sme edukovali deti, aby sme im ukázali, ako to funguje, prečo sa tak teraz správať na diaľniciach. Viete, my sme už generácia, kde si myslíme, že sme si pomýlili demokraciu za nárychov, že my môžeme robiť všetko a my musíme pracovať s mladými ľuďmi, aby pochopili, ako sa majú správať a hlavne vniesť do nich už teraz v tomto jarnom veku určitú dávku zodpovednosti. A keď sadne do auta, aby on upozornil rodiča, že tatino, prekročil si rýchlosť. Tatino, tam si mal špatnú značku. Prečo si tady išiel? A viete, pre rodiča, keď mu to dieťa povie, by som chcel vidieť, ktorý rodič povie, že zavri ústa. Proste jasne a musí urobiť to, čo má urobiť. Určite tak. Treba už vlastne naozaj do tej najmenšej generácie vniesť také semienko zodpovednosti. Lebo tie deti sa samozrejme s nami väzú. Sú v detských sedačkách, sú vzadu, sú naozaj dennodenne konfrontované s dopravnou situáciou a to máte úplnú pravdu. Dieťaťu sa naozaj ťažko potom vysvetľuje, keď my pod nejakým pudom svojim niečo si dokázať na tej ceste a reagujeme tak, ako reagujeme. Čiže samozrejme veľmi oceňujeme vaše vnesenie a takisto aj to, že rovnako aj vy vnímate túto potrebu a Národná diaľničná spoločnosť môže byť účastná presne takýchto edukatívnych prezentácií a rôznych programov a festivalov. Mne ale nedá ešte nespomenúť jednu vec, pretože rovnako s tým, a bol to dosť prelom v prácach, ktoré sa vykonávajú na diaľnici a rýchlostných cestách, s tým ste prišli práve vy vniesť do prác nočnú prácu. A v podstate prvýkrát v histórii NDS, môžeme to takto kľudne povedať, sa pracuje a opravujú sa cesty aj v nočných hodinách. Aj cez víkendy, čiže nekončí sa o nejaké 18., 19., ale plynulo sa teda pokračuje až do v podstate 24 hodín, 7 dní v týždni. Tým pádom ten apel na tú vyššiu bezpečnosť je ešte dôležitejší. No pochopiteľne, pozrite sem, že my sme ľudia, ktorí vždy vidíme problémy u niekoho iného, ale nie u seba. Na to, aby sme urobili skutočne taký prístup k našim zákazníkom, čo sú všetci užívateľia našich ciest, teda rýchlostných ciest a diaľnic, musíme urobiť všetko preto, aby prejazdnosť diaľnic bola čo najoptimálnejšia a najplynulejšia. Ja si spomínam, ja som rodený Košičan a môj otec, keď išiel z Košic do Bratislavy, tak išiel 4,5-4,3 hodiny. Ja dnes, keď idem, tak idem 4 až 4 hodiny. Aký skrátený čas, lebo síce máme nejaké tie diaľničné úseky, ale toľko zátaras a toľko oprav nesystémových, ktoré robíme, bráni šoférom plynulému prejazdu. Čiže vlastne, keď si to zoberiem, hodnota za peniaze, že sme urobili diaľnice, ale pre toho šoféra žiaden komfort, lebo vždy stojí v zátarasách a v tých zápchách, tak preto sme pristúpili k tomu, že diaľnice sa budú opravať, ale naše cesty sa budú opravovať v systéme 24/7. S tým, že v minulosti nie ešte na všetkých stavbách sa nám to tohto roku podarilo, lebo ešte dobiehali staré zmluvy, ale všetky nové zmluvy sú robené tak, že 24/7. A hlavné kritérium ani nie je to, že doba celej zákazky, ale alebo takto by som povedal, je to čas, ktorým bude uzavretá diaľnica. Toto je absolútne kritické kritérium a prvé kritérium na to, aby sme vyhodnotili súťaž, kto túto zákazku zoberie. To znamená, naozaj kto vie, že opraví most, jak sa to robilo v minulosti za 5 mesiacov a dnes by to dajú za 2 mesiace, tak ten musí vyhrať. Mnohokrát prípravné práce sa robili v dielňach, ale my sme odstavili jazdný pruh. Videli ste na cestách možno 4-5 ľudí, lebo všetci od zhotoviteľa pracovali v dielňach. Ja sa pýtam, na čo sme odstavili ten jazdný pruh. Čiže tieto veci eliminujeme, hľadáme zmysel v týchto našich odstávkach a v týchto činnostiach, ktoré v NDS robíme už 2 roky. Určite, keď toto počujú naši poslucháči alebo vidia diváci, tak vám teraz virtuálne tlieskajú, pretože naozaj je to vlastne aj jedným z bodov vízie správať sa viac prozákaznícky, proklientsky k motoristom. A toto je naozaj veľmi veľký krok pre motoristov, aby naozaj cítili, že robíme vlastne tie práce
pre nich, ale zároveň stále myslíme na to, aby čo najmenej ich to zdržalo na tej ceste. No priznám sa, keď sme tvorili túto víziu, tak som bol konfrontovaný, že NDS-ka zákaznícky orientovaná spoločnosť, lebo to je štvrtý bod našej vízie, že byť zákaznícky orientovaný, že tu sú predsa výrobári a tak ďalej. My nevyrábame, že ako zákaznícky orientovaní, no presne tým. Prístup k všetkým užívateľom ciest, aby mali komfort, aby koľko šoferov nadáva v autách, lebo stojí v zápche, ide na odpočívadlo, zamknutý záchod, a keď do ňoho vôjde nečistota. Proste tieto veci nastavujeme tak a pracujeme tým pádom s tými nadhodila jednu tému, pracujeme na téme odpočívadiel, na projekte odpočívadiel, kde boli vyzvaní naši ľudia. Ja chcem vidieť projekt, ktorý bude dnes v druhej polovici 21. storočia. My už dnes musíme pripravať veci tak, aby sme boli lídrami v budúcnosti, lebo pre mňa brainstorming, že poďme sa pozrieť, ako to majú Rakúšaci, OK. Ale brainstorming hovorí o tom, že sa snažiť dobehnúť toho najlepšieho. Ale ja nechcem dobiehať najlepšieho, ja chcem predbehnúť najlepšieho. To znamená, učme sa od nich, ale pripravujeme tie nástroje k tomu tak, že my budeme mať odpočívadlá naše cesty v takom stave, že to bude špička Európy v blízkej a vzdialenejšej budúcnosti. Čiže budú to naozaj smart odpočívadlá so všetkým, čo si predstavíme pod slovom smart. So všetkým, čo si vieme predstaviť a vlastne robíme všelijaké tie dotazníky a konfrontujeme našich zákazníkov. Pýtame sa, čo oni si želajú na týchto odpočívadlách. Tak vám poviem, v zmysle zákona o doprave napríklad kamiony nesmú jazdiť po diaľniciach, keď majú namrznutú plachtu, alebo tie kabiny. Ja keď sa pozerám v zime, pristaví rebrík a to čistí nejakou metlou, lopatou, čo ani to nevie odstrániť, tak potom sa na to vykašle a ide na tú cestu a lietajú ľadové kryhy, strašne nebezpečná bezpečnosť na prvom mieste. Tak aj to bol jeden motív k tomu, aby sme niečo vymysleli, čo ešte nikto nemá. A budú tam veci, dnes nechcem prezrádať, aby nás niekto nepredbehol, ale budeme mať na tých odpočívadlách veci, čo nikto nemá. A určite hlavne tí diaľniční šoféri budú tieto naše služby radi využívať. No, samozrejme, pretože našim klientom nie je len ten bežný motorista, ale aj ten kamionista. Ano. Takže treba vždy myslieť aj na túto personu. Jedným z bodov vízie je aj akcelerácia dostavby diaľnic a rýchlostných ciest. Tu sa nám podaril veľmi významný krok, najmä z toho legislatívneho rámca, ktorý nám naozaj napomôže zrýchliť prípravu diaľnic a tým pádom v takomto ďalekom horizonte samozrejme, že budú aj skôr. Áno. Ďalšia dobrá téma, časť našej vízie, akcelerácia výstavby diaľnic a rýchlostných ciest. Pozrite, ja som bol v minulosti nie cez médiá, ako to dnes robia ľudia s radosťou, kritizujú všetko, ale tak medzi priateľmi som bol jeden z najväčších kritikov výstavby diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku. A nejak si ma karma našla, bol si múdry, tak ukáž, ako to máš urobiť. Ukáž riešenia a pochopiteľne dnes doťahujeme stavby, ktoré boli rozbehnuté projekčne, administratívne určité obdobie pred nami. Ale aby sme nespali, tak robíme na príprave ďalších úsekov a keď to takto, a teraz narýchlo v hlave zrátavam, tak keď všetko dobre pôjde, aj s tým, že sa nám podarilo, že parlament schválil zákon 669 úpravou a my dokážeme skracovať procesy už len administratívne 18 mesiacov, tak keď zrátam tak narýchlo, tak do roku 2030, keď všetko dobre pôjde, tak by mohlo byť dostávaných nejakých ďalších 180 až 200 km diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku. A myslím si, že v tejto príprave, ľudia to tak nevnímajú, lebo viete, ono sa to deje pomaly, ono to nejaký čas trvá, ale naozaj tieto aktivity robíme preto, aby sme dokončili takú hlavnú kostru slovenskej prejazdnosti. To znamená, že priority máme D1 dokončiť, ale nie tak, ako to všetci poznáme od Bratislavy po Košice, ale D1 je až po ukrajinskú hranicu a zo strategického hľadiska, keďže bude treba dotovať tovarmi niekoľko desiatok rokov Ukrajinu, bolo by strategickou chybou Slovenskej republiky, aby sme túto časť diaľnice nedostávali, lebo všetky tovary potom pôjdu cez Poľsko a cez Maďarsko zo západu na Ukrajinu. Keďže má byť mýto príjmom Národnej diaľničnej spoločnosti, teda štátu v krátkej budúcnosti, tak o tieto príjmy by sme prišli.
lebo všetky tie tranzitné spoločnosti obídu Slovenskú republiku, tak sa oplatí investovať do týchto stavieb, lebo sa nám to vráti. A múdri ľudia hovoria, že kde je cesta, tam je život. Aj americký prezident v 70. rokoch pochopil, keď mal ekonomickú krízu, že dal pokyn na výstavbu tzv. Interstates, to sú diaľnice medzi štátmi Spojených štátov amerických, a rozprúdili ekonomiku. My dokonca máme pekné príslovie, kde je cesta, tam je život, ale ako si to nechápeme, alebo nechceme naplňať toto príslovie. Čiže som povedal tú D1, určite to je západ, východ, sprejazdenie, základná chrbtová kosť našej republiky. No a potom potrebuje urobiť zásadne dve trasy sever-juh. To znamená, keď tak zoberiem, idem teda z juhu, od Bratislavy po Žilinu to máme a robíme všetky prípadné kroky a snažíme sa skrátovať procesy, aby sme takisto do roku 2029 mali dokončenú D3. To je posledná stavba z fondov Európskej únie a tým pádom spojíme Poľsko a sever vlastne s juhom Európy cez túto trasu západu našej krajiny. No a potom východná trasa, sever-juh, to znamená, dnes sa už realizuje projekt obchvatu Košic. A tento by mal byť ukončený v roku 25, druhej polovici roku 25 a robím všetky kroky k tomu, a tá 669 nám k tomu pomáha, aby sme začali s výstavbou R4 od Prešova po Vyšný Komárnik na Poľsko, lebo možno sa aj pamätáte, keď sme boli na hranici s Poľskom, tak sa ma zástupca poľskej diaľničnej spoločnosti pýtal, že kedy začneme robiť našu trasu, keďže oni budú tam končiť 26-27, tak som im vtedy povedal, že kde iní končia, my začíname a robíme všetko preto, aby sme v tom čase boli pripravení a ministerstvo dopravy, lebo pôjde o PPP projekt, ministerstvo dopravy, aby mali dovtedy vysúťaženého koncesionára a stavba v plnom režime 60 km sa začala diať na úrovni rokov 26 a určite do 2030 to musí byť dokončené. A ešte som nedopadal potom ešte kritický úzol Branisko, druhá rúra, lebo tam môžeme urobiť lievik, takisto Turány, Hubová dokončí, ale to je tá D1. A trošku neštandardne, čo nebolo úplne takou top prioritou, je R6, ktorú sme dali do harmonogramu výstavby diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku, lebo dnes všetky tie kamionové spoločnosti jazdia odborná, teda od západu idú na Bratislavu dole a potom idú hore na Žilinu, také Včko. Ale už aj česká strana robí cestu od Brna viac východne na našu republiku. My sme už aj jednali o tom spojovacom bode Vyškovo a Smerovo, kde sa tieto naše cesty stretnú a to je nejaký 20 km úsek a odľahčili by sme R6 významne Bratislavu. No v podstate síce vy ste to tak možno, že aj v tom barvinku, v tom Poľsku načrtol možno, že tak s jemným humorom, že kde iní končia, my začíname. Ale treba si úprimne povedať, že naozaj teraz už len chytáme všetko za chvost a už dávno v minulosti mohli byť tieto procesy aj legislatívne nastavené efektívnejšie, aby tá dostavba bola trošku rýchlejšia. Nechcem prezrať úplne všetko, lebo nám to niekto rozoberie alebo zastaví niekde na začiatku, ale pracujeme v rámci Národnej diaľničnej spoločnosti na príprave legislatívy, ktorá by urobila významný krok, tá 669 nám pomohla, ale významný krok k tomu, aby diaľnice v priemere stávame 14,2 roka od prípravy až po realizáciu, aby sme to postupne dostali na úroveň všetkých vyspelých štátov 7-8 rokov. A to je cieľ aj Národnej diaľničnej spoločnosti. Pán riaditeľ, mňa v rámci tej vízie zaujal ešte bod, kde máme ambíciu využívať trvalo udržateľné a ekologické riešenia. Čo si má poslucháč pod týmto predstaviť? No pozrite sa, každý, kto jazdí po diaľniciach, tak pozerá po tých diaľniciach, jazdí, pozerá po krajine a mnohokrát tú krajinu nevidí, lebo stávame protihlukové steny a stávame ich aj tam, kde ich vôbec nie je treba. Možno nejaký lobbying v minulosti
tu fungoval a ak majú byť tie protihlukové steny, tak aj tie môžu byť už ekologické. Dneska z recyklovateľných materiálov sa dajú robiť, my robíme betónové stavby a sú to stavby, cez ktoré vlastne steny, cez ktoré nevidíte. Už to, že niekde máme tie sklá, aspoň vidím tú prírodu, sklo je ekologický materiál, ale mnoho recyklovateľných produktov vieme využiť aj do realizácie v budúcnosti týchto protihlukových stien. Čiže to je jeden príklad. Napríklad teraz Višňové, tam v minulosti vieme dobre, tá stavba tragická, ale chvála Bohu už je v normálnom stavebnom režime. Sa hovorí, že je to mokrá stavba, mokrý tunel, je tam strašne veľa horninových vôd, ale každý rozpráva, že ich musíme niekde odkloniť, ale my nechceme len odkloniť, my už dnes uvažujeme o tom, že tie horninové vody vo Višňovom chceme využiť na to, aby sme vyrábali elektrickú energiu na potreby tunela Višňové. To isté chceme využiť aj v ďalších tuneloch. Ideme hľadať projekty k tomu, aby sme voda, ktorá sa tam horninová zhromažďuje v tých našich kanalizačných tratiach, aby sme ju vedeli využiť. A to isté sa chceme pustiť do výstavy v blízkej budúcnosti, do projektov teda najprv fotovoltických panelov, lebo aj tie pochopiteľne nepotiahnú úplne tie turbíny, ktoré sa nám tam točia v tuneli na odsávanie alebo pretlačenie tých výfukových plynov. Ale na základné technológie, osvetlenie alebo riadiace systémy a tak ďalej, tak by nám to postačovalo. To znamená, ideme hľadať všetky možné prvky k tomu, aby sme ten princíp ekológie zapracovali aj do výstavby diaľnic a rýchlostných ciest na Slovensku. A nielen teda do výstavby, ale aj do prevádzky. No aj do prevádzky, pochopiteľne. Pán riaditeľ, čo je samozrejme ešte v našej spoločnosti nové, je to, že, ja som to už v úvode trošku načrtla, že chceli by sme, aby z NDS bola naozaj moderná, efektívna spoločnosť, predovšetkým vďaka digitalizácii procesov, aby sme v čo najväčšej miere možno, že odstránili takéto papierovanie, byrokraciu. Ale nastavili tie interné procesy naozaj tak, aby ten firemný život bol trošku svižnejší. A v tomto vám pomáhajú naši kolegovia, pretože vznikol poradný orgán, váš poradný orgán zložený z naozaj mladých, ambicióznych kolegov, pretože možno, že si niekto mylne myslí, že NDS-ka je plná ľudí v... Starcov, poďme to rovno starcov. Tak som to nechcela nazvať, ale naozaj je tu veľa mladých kolegov, ktorí majú častokrát zaujímavé, možno až prelomové nápady a nechceli sme, aby tie nápady zostali niekde v šufličku, tak vznikol poradný orgán. Čo od neho očakávate? Viete čo, teraz pozerám, ako sedíme pri tomto pulte a tu je presný dôkaz toho, prečo to musíme robiť. Ste z mladšej generácie, vy máte pred sebou smartfón a ja mám hardcopy, nejaký papier, aby som si niečo prečítal. A to je to, čo tá naša generácia proste vie používať smartfón, vie používať laptop, ale nevie myslieť digitálne. Nevie myslieť dopredu a na to, aby sme dali trošku iný priestor uvažovania v národnej diaľničnej spoločnosti, aby sme naozaj boli proaktívni, ako som hovoril na tých odpočiatoch. Poďme robiť niečo, čo ešte nikto nemá. Poďme to robiť najlepšie, ako v budúcnosti, aby sme boli nie priblížení k tým dobrým, ale aby sme boli najlepší. Tak priznám sa, aj tá moja veková kategória, ako ťažko nájsť tému, aby sme sa pohli dopredu. A toto asi v Slovenskej republike nie je, to je asi prvý poradný orgán generálneho riaditeľa v nejakej spoločnosti a som rád, že štátnej spoločnosti, kde máme zástupcov mladých ľudí do 33 rokov a naozaj tento tím bol taký trošku z začiatku taký ustrachaný, že vlastne k čomu to má viesť, ale urobili sme si aj jednu akciu mimo, outdoorovú akciu s týmito mladými ľuďmi, to aby sa trošku viacej spoznali, ale to je len ako také klišé, ale naozaj cieľom tohto poradného orgánu je to, aby prichádzali s myšlienkami, s témami, ktoré si oni, ich generácia raz v budúcnosti užije. Lebo to, čo dneska chceme tvoriť, ako sme sa bavili 14 rokov výstavby diaľnic a neviem čo, chceme to skrátiť, aj keď sa to skráti na 8 rokov, to je strašne dlhá doba. To znamená, keď dnes niečo vymyslíme, reálne sa môže uplatniť niečo až o 10 rokov. Tak aby tí mladí ľudia prichádzali s témami, inšpiráciami takými, ktorí budú tlačiť manažment národnej diaľničnej spoločnosti k tomu, aby ten manažment potom posúval tú spoločnosť smerom do moderného sveta. A pochopiteľne digitalizácia, no to je tá téma, kde my sme úplne zastali. Nie, že zastali, my sme nikdy nezačali.
A ako to začať, keď s tými ľuďmi, ktorí dnes rastú, proste malé deti, pozrite sa, trojročné deti sa hrajú s mobilom a podobne, ako ja som si to nevedel v minulosti ani predstaviť. Ono takto dnes svet funguje. Poznám mnoho ľudí, mám veľa priateľov, ktorí dokonca pracujú aj na artificial intelligence, to znamená umelej inteligencii a už sme s nimi v kontakte. Aj tento môj poradný tím je s nimi v kontakte a chceme pripravovať projekty a nápady, ktoré by významným spôsobom, ale normálne raketovým spôsobom posunuli túto spoločnosť niekde úplne dopredu. Raketovým spôsobom. To znamená, aby sme nerobili veci tu a teraz, ale aby sme veci robili tu do budúcnosti. A ja vám len môžem naozaj potvrdiť, v rámci tých, nazvime to, chodbových debát, mimoriadne naozaj kolegovia ocenili takúto príležitosť, ktorá možno, že prichádza raz v rámci ich kariéry. Pretože častokrát sú to naozaj kolegovia, ktorí sú v tom organizačnom rebríčku niekde nízko a možno, že sa aj boja povedať nahlas svoj nápad, lebo ich nadriadený je staršia štruktúra, už má proste zabehané svoje stereotypy a ťažko sa im presadzujú možno, že ich nápady, ktoré dnes znejú možno, že šialene, ale o pár rokov to bude realita. Naozaj ocenili toto, že dostávajú priestor naozaj v podstate lukratívny v rámci tej spoločnosti. To bol taký blok na začiatku, lebo nevedeli, čo od toho majú očakávať, ale ja som to aj na porade generálneho riaditeľa povedal, že taký poradný orgán je menovaný, aby akceptovali členov tohto tímu. To znamená, oni sú organizačne zatriedení, majú svoju dennodennú prácu, ale ak pripravujú nejaké strategické materiály alebo strategické podnety, projekty k tomu, aby posunuli v budúcnosti národnú diaľničnú spoločnosť významným krokom dopredu, tak každý riaditeľ, úsekový riaditeľ by mal tieto aktivity akceptovať, lebo je to niečo, čo môže NDS-ke pomôcť do budúcnosti. A myslím si, že doteraz nie je žiaden problém a máme už aj prvé výsledky práce, lebo pripravili sme veci, ktorými už štartujeme. Ďakujem, pán riaditeľ, za tento mostík, pretože my samozrejme sa budeme tejto téme ešte venovať viacej do hĺbky. Našim poslucháčom prinesieme aj samozrejme taký ten kompletný pohľad, čo si majú pod tým poradným orgánom predstaviť a na čom kolegovia pracujú a kde možno, že o pár rokov NDS-ku posunú. Ja som veľmi rada, že ste si dnes našli čas na náš podcast, že ste trošku poslucháčov a divákov vniesli do kuchyne Národnej diaľničnej spoločnosti. A budem vám želať veľa šťastia na vašej ceste ďalej, pretože ako tak počúvam, sú naozaj vizionárske myšlienky, ktoré by si zasluhovali miesto v štruktúrach Národnej diaľničnej spoločnosti. Ďakujem veľmi pekne, Emka, hlavne ďakujem za pozvanie a všetkým poslucháčom tohto podcastu želám skutočne šťastnú a bezpečnú jazdu po našich diaľniciach a rýchlostných cestách. Ďakujeme. Priatelia, Národnú diaľničnú spoločnosť nájdete na všetkých podcastových platformách, rovnako aj na všetkých sociálnych sieťach, na Facebooku, Instagrame, LinkedIn, aj na YouTube, takže dajte nám follow a už vám nič neunikne. Majte sa krásne a do počutia na budúce.